Hľadáte miesto, kde si môžete oddychnúť a cítiť sa ako doma? Penzión Pulse je presne to, čo potrebujete, ak túžite po pohode a komforte. Oddychujte v útulnom prostredí. Užite si čas pri bazéne so slanou vodou, ktorá má priaznivé účinky na telo i myseľ. A keď zatúžite po nových zážitkoch, len niekoľko minút od penziónu sa nachádza termálne kúpalisko Podhajska, tiež známe svojou liečivou geotermálnou vodou. Vďaka unikátnemu zloženiu minerálov priaznivo pôsobí na pohybový aparát, nervový systém aj pokožku a je ideálnym miestom pre regeneráciu. A po dni plnom relaxu si môžete naplno vychutnať komfort a pokoj našich izieb. Penzión Pulse je miesto, kde sa pohoda a zážitky spájajú do nezabudnutelnej dovolenky.